Kde bolelo, tam bolelo. Bol deň ako každý tretí, či druhý. V dedine Ťarchová žila jedna ťarchavá žena. Pani Dagmar Jánošíková, rodená Trautenbergerová. Zavše se dávala pri okne i sa pozerala na mesiac i takto si zavzdychala si. Ešte 9 mesiacov. Jej muž Jonatán Jánošík, vlastný meno Weissmann, sedel pri náprotivnom okne i si brúsil zuby na píle i pokukoval na Slovenky idúcej popod okno i takto si pomyslel si. Už som odpílený. Ja veru, ťažké to boli časy. Takto to vyzeralo v ten deň, či vlastne večer, v rodine poddaného Jonatána Jánošíka a jeho oddanej pani Dagmar Jánošíkovej, rodenej Trautenbergerovej. Chystá sa k pôrodu. A kdeže sa chystá k pôrodu, meno moje, kdeže? Kdeže by sa chystalo? No, predsa tam, kto si stene za tým oným. A ktože to tam stenie za tým oným tam? Ktože to tam stenie? No už, ktože by to asi bol? Kto? Áno, veďže pozri, nazri. Aha, pani Dagmar, pozri, čo žien je pri nej. A chlapi už pri nej nie sú. Haha, čože už by tam teraz robili? Podaj mi vodu. Prvá žena rečie, vodu. Toľko vody. Vodu, nie vodku, ty ďuťmák, druhá na to. A už by sme sa nemali pozerať? Ty zízaš, mne je to jedno. Aha, už je to. Dokonca už aj prichádza on, nášho srdca šampión, náš Juraj. Náš Jiří. Náš George. Náš Georgi. Náš Juraj Jánošík. Už je tu! Ja som tvoja mamička, láskou zohrievam. A toto je tvoja staršia sestrička. Helena, teší ma. A toto je tvoj pôvodca, autor, tvoj otec, zoznámte sa. Ja som otec. A kto je vác? Ťažko sa nám žije, synku. Otecko robí na pánskom a každý sa mu smeje. Ani tej strovy nie to, iba pogáčkov a trochu toho mlieka. To je koza rohatá. Večne býva ožratá. Aj minule prišla domov ožratá, do polboka odratá. Ale mlieko má husté. Lež, na čo ti to všetko rozprávam, keď ti ešte mlieko po brade tečie? Vrchnosť nás utláča. Dane, desátky, dolníci králi esá. Ten kúsek pôdy ten nás veru nemôže uživiť. A k tomu všetkému je ešte slaná od potu a krvavá od mozolov. Fuj. Ešte, že je tá podgurážená výroba. Otecko robí sólového speváka v Istebnom a ja tancujem, ako iní pískajú. Milí rodičia, vážení prítomní, minule, ako som žala trávu žala, prišiel za mnou Artuš Révaj. Ach, také čosi, sám Artuš Révaj. Celkom sám. Porozprávaj nám, dcéra naša, ako za tebou prišiel sám prirodzený pán Artuš Révaj. Nuž, všetko sa to zbehlo takto. Ako som žala trávu žala, na lúke nebolo dohromady nikoho, iba celá naša dedina. A tu som ho zbadala
Zastal predo mnou zrazu z nenazdania. Prišiel na bielom koni, ako Martin. Si istá, dcéra moja, že pán grof sedel na koni? Že by kôň sedel na ňom? Už ani neviem. Slovom, bol to on. Mal beťárske fúziky a bičík, čo na konci plieska. Priblížil sa ku mne vari na takých 200 krokov a takto mi zašepkal do uška. Anička, dušička, nekašli. A ty si sa naňho vykašľala. Ja veru nie, povedala som. Ja veru nie som taká zá, akú ma vy, pán grof, máte. Vieme my, dievčence, čo vy, páni, máte za ľubom. Dievča pripraviť o rozkoš. Nie a nie a justne. A vôbec, odkiaľ viete, že som poctivá, ha? Zasa si táral v krčme. Odkiaľ by to vedel? Pán grof sa pousmial a povedal, že on všetko vie, že on má taký kalendárik, či čo. No a potom povedal, že by ma chcel zviesť. Takéto je naše pánstvo. Zvalilo na nás dane aj mladých grófov. Nie ja zapád, ale ja raz vytáhnem valašku. Zadrž. Držím. A mlč a modli sa. Keď Jurko dorastie, pomstí naše krivdy. Tak ty si sa, dcéra naša, dala zvísť? Áno, až pohumno. Vidíš, Jurko, všetko vidíš, nič ti nezastierame. Narodil si Mohli sa... byť asi 4 hodiny. Nevšimol som si dobre, lebo ja, chvala Bohu, hodiny nepoznám. Sladkou vidinou popíšiť sa peknou vlastnou hydinou. Otváral som módne magazíny zúfalý, svet ju už mal, ale my sme furt nič nemali. Svet ju už mal, my sme furt nič nemali. Dnes celému svetu prinášame správu, hydinu máme hydinu pravú. Parket, to je ich nové bydlo. S trafou drogy na WC. Nepriateľmi sú najmä mydlo a pozlátkové Vianoce. Láska, kvety, to sú ich mety, pre ne sa zriekli pohodlia. Daní sa za vás, ako deti, u Boha sexu pomodlia. Snahou ľudskou jedinou odlíšiť sa a nebyť stádom hydinou. Rebrík výškam na počiatku človek zameral, na ktorý už od dávna hydina zazerá, na ktorý hydina zazerá. La
kam na počiatku človek zameral. A na ten už od dávna